A teraz hážem, dávaj pozor. Tak, teraz ješ ty. No poď. Vidíš? A trénovať, silno ty musíš trénovať. No. Ali! Ahoj! Ahoj. Servus. Čo si tak rýchle späť? No. To čo robíte toto? Vy ste už komplet drbnutí? Vy hádžete šípky do môjho papa? Opa. Ja začínam mať trocha pocit, že toto je posledný deň v tvojom nezmyselnom živote. Ako bol ho, Alinko? Pán Ali, vy už ste tu, ani sme vás nečakali ešte. Ja poviem vám, to bola stretávka. Vôjdem tam, nenápadne, potichu, rozumíš? Komplet som ti zmrzol. Všetci v černom, komplet všetci v černom, jak takí depešáci. Jak sa k sebe túlia, tak sa k sebe túlia. Taká pochmúrna hudba hrala, hotový lepák. On sa túlia, hovorím, kurvi jedni. Tak som do nich takto vystrieľal, celý zásobník som do nich vystrieľal. Neuveríš. Oni všetci černí sa ešte vás k sebe túlili. A tá hudba hrála a všetci sa túlili jak drbnutí. Tak ti ma to nasralo, rozstrílal som im celú kvetinovú výzdobu normálne, komplet aj tie repráky som im tam rozstrílal a ja som ti si zastavil som sa až, keď som zistil, že 12 zásobníky som tam nechal. 12 zásobníky! Ty si vystrílal 12 zásobníky? A čo, Pipina? Ty si vystrieľal 12 zásobníky? A čo, Pipina? Pipina. Sama si vybrala. Konec veľkého príbehu. No čo? Život ide ďalej, ne? Musíme pozerať do budúcnosti. Čo robíme? Zahľadžeme si šípky? Papa, pardon. Kaž? Ahojte. Ty si v poriadku? Mhm. Nemala si byť na tej stretávke, čo som ti zakázal? Aj tak tú stretávku zrušili. Stretávku zrušili? No zrušili, lebo sa tam strieľalo. Tam sa strieľalo? To bolo neskutočné, Ali. Si predstav, že vo vedľajšej reštike, v tom istom hoteli, ak sme mali my stretávku, bol kar. No, a smúťaci smútili, aj takto sedeli, smútili, potom ti tam nabehol nejaký drbo, začala normálne katastrofa, totálny masaker. No a potom došli, že policajti, ne, húkačka, všetci, lítalo to tam všetko a normálne ušiel. Ale no, nechápeš, však ten človek, ten drbo, normálne môže chodiť po svete, ne? Vravíš, že kar. A všetci v čiernom. Koho pochovávali? Čo sa tu deje? Heď, čo by sa to malo diať? Prečo by sa furt porad malo niečo diať, ne? Však my tu tak s chlapcami všetci spolu si hádžeme šípky.